Strážnici prevážali páchateľku Tracy Bensonovú. Vyzerá to, že zastavili a ona sa vyslobodila a obok zastrelila. Prečo sa tak snažila uniknúť väzbe, že zastrelila dvoch policajtov? Čo tam robíš? Je tam niečo? Iba... bolo. Skutočné meno našej páchateľky je Alison Rossová, členka bandy, ktorá pred 3 rokmi vykradala banky v Texase a Oklahome. Utiekla s $500,000, ktoré za ne našli. Toto vysvetľuje, z čoho žila. Možno aj to, čo bolo až do rána vo ventilácii. Hawaii 5.0 v piatok o 21. na Wow.